Robíme úvodný rozhovor s aktérom akcie Rúže pre Evku. Ako sa cítite pri plánovaní tohto zásadného momentu ich života? Dôležité. A ako sa podielate na uvedenej akcii? Zabezpečujem, ja som dodávateľ preinvestované budúce sumy. Aha. Áno, dobre, tak to som veľmi rada teda. A ako cítite to napätie a vzrušenie, áno, ako to stúpa, či... Poďme, ja ti poviem, či to cítim napätie. Ja ho cítim, ja ho úplne perfektne cítim. Áno. Ja to pôjdem konkrétne zobrať a veľmi sa teším, lebo odpadneme všetci kompletne aj s majiteľom skladu, ktorý mi neveril, že to fakt idem kúpiť, no. Takže ale však my s tým nič nemáme spoločné, to Gabko. Áno, ahoj Gabko. Ahoj Gabko, super nápad, to si budú pamätať, ešte neviem, kde v seneckých análoch, to všade bude televízia, Jo, Markiza, Dajto, wow, všetci, CNN. Tak ideme na to. No. Skúška číslo 1. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? To bude šupa. Will your eyes still smile? Dobre. Darling, I will be loving you till we're 70. Aj Wendy prišla. Baby, my kravata. 20 ľudí na tom robilo, aby si bola šťastná. Čo, málo? Ale teraz si ešte chodom poďme pekne do ruky. Si ich zober, poď sem, Mimi, to si nevidela. Jej, čo to tam je? Moje nervy. Ste natočili predom? To je pre teba. A čo si budeme robiť? Ja som však som ti hovoril, že to nikto ešte nevidel. Čo si budeme robiť? Daj volume! Zvuk! Dobre je to. Netreba už zvuk. Vieš, koľko ich je? Neviem. Ani ja. 1300, ako 13 rokov vášho výročia. Kde ste to záňali? To by ste mali odtiaľ točiť. Prečo? Čiže aby to bolo vidno.